Ale ja stále mám svoje značky na aute. To sú? No ZH. Ja som ZH z Zurichu. Ako viem, že čaco, že Kanada, Detroit, Detva a tak, ale žia nad hranou. ZH je Zurich. Poškovici na Pambici. Pochudno, že čo máte tu? Ja som neobedol, ja som hladný, jak svinia. Žiadna sláva, ale Milan to už hladí. Mňani. Vo Štvorici na Pambici. Tak vítajte u nás oficiálne teda. Díky. Máme v úvode vždycky taký úvodný grill. Hej, volá sa to, že grill, a je to to, že jeden odpovedá za druhého, druhý odpovedá za prvého. Jednoduché otázky, na rozmyslenie máte dostatok času, nejaké 2-3 sekundy. Zuzka, dáme vám prednosť teda, budete odpovedať za Maroša. Dobre, môžeme si týkať, nie, nemusíme tu no, byť tak, ako blbo. No to som bola prvá otázka, že či... Prvá otázka, môžeme si týkať? No, hej, týkajme si, lebo to je tak lepšie. Ako dobre, tak, dobre, tak nás teší ako... Zuzka, Maroš. Nazdar, brácho. Dobre, Zuzka, takže Zuzka odpovedá za Maroša. Ktorý cvik mu robí najväčší problém? Balančné cviky. Čo najnezdravšie zjedol? Zmrzlinu. Každý večer, pol kila. To, tak to je. Cvičí viac ráno alebo večer? A ráno. Je romantik? A, niekedy. Ale, koľkokrát za deň spomenie slovný výraz extrémne premeny? A, skoro vôbec. Fú, super. Čo ho najviac vytáča? Keď chcem od neho niečo, čo sa mu nechce robiť. Keď mal nejakého klienta, koľkých kilo ho najviac zbavil? Myslím, že to bola v tej jednotke, mal jedného, ktorý mal skoro 300 kg a on schudol skoro 200. Ty kokos. 185, presne, ja to doplním. Hej, do toho sa ešte potom vrátime. Ty kokos. Kto koho zbalil? Maroš mňa. Čo má spoločné s Zurichom? Narodil sa tam. Zajtra nový čas. Koľko najviac utratil za nejaký jeden športový kúsok oblečenia? Aj 300. A to sponzori asi nie? No, jasne. Cigarety alebo alkohol? A vôbec. Alkohol, tak. Niekedy, príležitostne. Mm-hmm. Sociálne siete alebo telka? Sociálne siete. Bol niekedy obezný? Nie. A posledná otázka, čo by robil, keby nerobil športového trénera? Chcel malovať. Malovať. Chcel byť maliar, akože nie maliar interiérov, ale... Nie to, čo Rudy, ale iné. Umenie. Hej. Dobre, ďakujeme, takže Zuzka prešla. 5 z 5. Zuzá, ale jak si mala povedať, že pol kila zmrzliny, toľko nedožeriem, čo táraš, ty kokos. Však ale aj to, čo zožereš, sa nedá. Niekedy... To strihneme, tam dáme kilo. Pre väčšie titulky. Koľkokrát si tvoja manželka čítala tvoju knihu? Teraz si to číta každý večer. Áno, čo ju robí? Najviac šťastnou. 3 sekundy. Keď sa, vieš čo, tak ti presne poviem, lebo to viem teraz na 1000000% presne. Aha. Keď sa s ňou chcem rozprávať, keď aj prídem domov po 10 hodinách roboty. Aha, wow. To sa stáva často? No, práve že nie, veď preto to robíš šťastnou. Koľkokrát týždenne cvičí? Zuza? Sa mi zdá, že každý deň sa motká tak. Uh-huh. Čo by v živote nezjedla? Držkovú polievku, tak to nenávidí. Hej. A to zasa ja milujem. Aha, čiže často sa doma nevarí, hej? To vôbec sa nevarí, to varí len môj otec. Tam hej. Len keď jem, tam sa zastavím, že ja dá si zdržkovú a že hej, dám si, on má domácu zdržiek, taká lyžička, že stojí. Ale normálne držky má, čiže chová gazduje, hej? Ocino? Nie, to kúpiš držky a normálne ich vyváriš. Ja sú domáce, lebo sú už 4 dní doma. Nie. Od domácich, tí, čo majú, tak kúpiš držky, normálne sáčok, tí, čo majú prasatá a tieto a potom... A to sa nejako aj dlho varí však? No to sa niekoľko hodín, to sa musí vyváriť, to musí byť mekúčke, to musí byť dobré. OK, čipsy alebo hranolky? Ani jedno. Láska alebo cvičenie? Z každého trošku. Povedz jedno slovo, ktoré Zuzku vystihuje. Krásta. Ďakujeme. Čo rada robí vo voľnom čase? Zuza? Vo voľnom čase? Ja neviem. Relaxuje. Alebo do prírody rada chodí. Do prírody? Do prírody, vidíš toto. OK, a posledné dve na teba. Kto vyberal mena vašim deťom? Zuzana. A keď spolu cvičíte, tak kto vedie tréning? Jednoznačne Maroš. Dobre, ďakujeme. Prejdeme. Maroš Molnár, Zuzana Molnárová, manželský, fantastický párik, tak sme veľmi radi, že ste prišli a veľmi si to vážime, lebo my sme to tak s Mírom sa o tom bavili a v podstate Míro tak ako keby strieľal do tmy,
keď písal na Instagrame, ale podarilo sa to, sme veľmi radi. Ty si teraz vydal knihu. Áno. O čom je, čomu sa venuje, všetko, čo treba k tomu povedať, povedzme si. Tá kniha vznikla na to, aby v čase karantény, keď sme videli, že veľa ľudí sa chytilo našich videí, ktoré sme začali tak dávať pre ľudí, tak sme sa rozhodli, že teda napíšem tú knihu. Ja som už chcel písať predtým, ale chcel som, aby bola trošku ináč zameraná, tiež podobne, ale viac pre, možno pre trénerov. A nakoniec sme zistili, a Zuzana sama zhodnotila, že napíš skôr takú knihu, aby pomohla čo najviac ľuďom. Aj tým, ktorí nemôžu si kúpiť trénera, alebo zaplatiť, alebo proste nemajú na to čas chodiť do fitka, ale veľa ľudí dokázalo cvičiť doma. Tak tá kniha vlastne obsahuje základné tréningové metódy, ktoré dokáže zvládnuť hociaký laik. Nemá tam nič navyše, čo by ho zamotávalo, že musí mať vedieť, ja neviem, jak pracujú svaly, alebo potrebuje vedieť takú kontrastnú a hen takú metódu. Je tam len fakt naozaj to, čo potrebuješ k tomu, aby si sa naučil správne cvičiť a taký naštartoval ten svoj zdravotný štýl. A tam je zásoba, je tam nejakých 150 cvíkov, od najjednoduchšieho po najzložitejšie v každej kategórii, nejaký jedálniček, príklad. Tým, že ja nie som dietolog, tak sme tam to poňali len tak, že ja som tam len šupol úplne, že jednoduché veci, to, čo ja pokladám za dôležité ako tréner, čo by mal vedieť každý tréner, nič navyše, tiež žiadne žvásty dookola. A na záver som tam šupol dva tréningové plány, mužský, ženský, ale to v podstate nie je mužský, ženský, je to kvázi ako keby ťažší a ľahší. A každý nech si vybere, čo ako sú to dva dvojtýžňové plány, takže podľa toho vedia cvičia a musel som tam dať nejaký kúsok autobiografie, takže ako som sa narodil a tieto až do dnešného dňa nejaké také vecičky s fotkami športovcov a rodiny a rodičov a tak ďalej. A toto je presne to, že keď som si priznám sa Maroša, som hodil do Wikipédie. Oni na Wikipédii? To bio, ktoré tam je, ten line-up tých spoluprác, to je, jak my s Mírom dvaja dokopy, keď dáme naše bio, že s kým sme všetko hrali a kde sme hrali a neviem čo, tak je to že normálne, že ešte menej, jak toto tvoje, čiže tamto portfólio tých ľudí, ja som ostal vyvalený, lebo som nevedel, ani myslím, že sa to tak verejne moc nevie, že si trénoval, ja neviem, Danielu Hantuchovú, Dominiku Cipulkovú, lebo to sú vlastne akože absolútne špičky. Lebo to sa podľa mňa, že ti skáčem, že to sa, ja sa s tým nikdy som sa nechválil, že ako niektorí, že prídi, odfoď ma, mám toho a toho. Akože to nie je môj štýl, že mám prdeli, že či to niekto vie, alebo to nevie. Ja viem, že ho trénujem a ja viem, že ho posuniem a sa tomu teším. A niekedy ťa to zamrzí, áno, že keď máš nejakých, že robíš, dáme tomu, ja neviem, pre televíziu Markíza, extrémne premeny. A ja som v tom čase trénoval Dariu Kasatkinu a zo 400 miesta som sa s ňou dostal na 10. miesto na svete. A my hráme semifinále Indians Wells. A televízia Markíza v športových správach ani nespomenie, že v podstate ich tréner je v Indians Wells miliónový turnaj, vážny jak Grand Slam a my hráme semifinále, porazili sme výborných hráčov. Vieš, tak to ťa tak zamrzí, že do riťky, že ty pre nich robíš, akože robíš nejaké extrémne premeny a oni ťa majú v podstate, že v riť, že či tam si alebo nie si. Že čo ja osobne, keby som mal takéhoto človeka a som v telke, tak sa snažím vyzdvihnúť toho človeka a povedať, že pozrite sa, že nerobí len extrémne premeny, ale robí aj športovcov a dosahuje aj tam výsledky. A preto mňa dovtedy viac poznali ľudia, čo robili profesionálny šport a venovali sa tomu, ako takí bežní ľudia, lebo to nikto nepíše a ja nie som asi ani taký v riteľesku asi taký, že by sa tam, že haló, prosím, môžete ma odfotiť, áno, díky. Lebo to bolo aj také v tých extrémnych premenách, že vlastne keď to začalo, tak možno taký ten bežný človek by očakával, že teda tréner, ktorý ide trénovať takýchto ľudí, že bude nabitý jak skriňa a zrazu je tam... Ako áno, ale v tej telke to v tom oblečení to až tak neví, ako Maroš není, že vyslovene, že skriňa, hej, má krk napríklad, pozri. Preto som aj ja tie epizódy som pozeral a až postupne som došiel na to, že tento čavo je fakt frajer. Že asi tam není náhodou, že mi to bolo na začiatku, som tak nejak pozeral na to, že kto to je a zrazu sme zistili všetci, aj si myslím, že aj ľudia to tak vnímali. A ja som z tej telky odpozoroval ešte jednu vec, a to je chôdza tvoja, a tam je buď futbal, alebo hokej. Vieš, kovboj. Nohy mám do, ale futbal... Nie, vôbec. A hokej?
To je, si sa hovorí, ako hovorí, ja to hovorím na cyklistiku fantoci, že sport dosažiteľný pro všechny je cyklistika, ale vôbec nie, fotbal, tak to by ti povedali na vysokej škole, keď som robil zápočet, že lopta mi zavádza aj v kufri v aute, ale akože zabojoval som, naučil som sa kopať do lopty. Akože viem, a hokej, tak sa opýtaj Višňaka, že čo hovoríš na Grca na hokej, a ten ti povie, že tak my, keď som si začal trénovať a ešte nevedel nič, že či viem korčovať, neviem korčulovať, a keď som ho trénoval, tak on mi hovorí, že ideme na kolesko je korčovať, a hovorím, frajer, tak ja na kolesko je korčovať, keď som teraz sem šiel, tak ľudia zastávali, začali tlieskať bú, re, bú, re. A on odtedy sa to nesie, potom ma videl na korčuliach, a keď ma Zuza porazila na hore na tatliačku na kolieskej korčule na sostredení, a ja som prišiel s korčulami prevesenie cez krk nadávajúc, že môžem sa osrať toto celé korčulovanie, tak odtedy je jasné, že ja a korčuli najväčší nepriateľ. Ja keď som si listoval vaše sociálne siete, ide z vás strašná dobrá energia, symbióza. Ľudia sa v určitom momente, akože keď sa v niečom venom majú stretnúť, my sme sa tak s priateľkou stretli na veľkej, veľkej, veľkej akcii. A či to aj bolo u vás, že ste sa stretli, to je otázka na Zuzku, pri nejakom športe? bol tam pohľad medzi nimi. Akože tam sme sa prvýkrát stretli, to je pravda, lebo nás zhodou okolností taká moja kamarátka zoznámila. Orávka tiež? Áno. Z Dolného Kubína? Áno. Dobrá časť. Dobrá. Úroda. A potom sme sa stretli, ale to sme už aj hovorili, na vysokej škole. A tam sme spolu študovali vlastne telesnú biológiu. Keď som ho videla na prímačkách, ešte som si tak povedala, ježiš, super, aspoň niekoho tu poznám. Ale boli sme len takí kamaráti. No, nenávidela. Ja, počkaj, ty si ho už poznala predtým? No, my sme sa zoznámili, keď sme boli asi 15, 16, 17 ročných. No, tak, keď sme mali rokov, tak sme boli na nejakom atletickom meetingu a tam sme... Uh-huh. Tá moja kamarátka sa s ním poznala a hovorí, musím ťa s niekým zoznámiť, a to bol Maroš. Uh-huh. Tak tam sme sa stretli. Ale to len tak, že 5 slov. Ej, že čauko, čau, nemáš to vyťať pero? Nie. A behali ste niekedy spolu aj štafetový beh? Že ste si kolík podávali? Kolík je podávam. To bola dobrá otázka. Ale stále ten istý sa ešte. Ale my sme nikdy tu nemali jingle, a teraz ho príklad použijeme. Pláčem. Ty vole. Nie, vtedy väčšinou pretekali chalani zvlášť, babi zvlášť, takže nie. Tak šatne boli vtedy ešte osobite, si pamätá. Maroš, mne vyrazilo dých, som pozeral na nejakom denníku, písali, že ty si osobný trenér, alebo bol si našej prezidentky Zuzany Čaputovej, že či môžeš povedať nejaké také zakulisné veci, že koľko aká je... Koľko prezidentka zarába? Mimo kamer, aká je. Nemôžem sa k tomuto vyjadrovať, ako veľmi rád, a môžem jedine povedať, lebo ja som nikdy, pokiaľ dotyčná osoba nechcela byť zverejnená, alebo sme sa tak dohodli, tak ja som to nikdy ani nevolal nikoho, že poďte nás odfotiť na tajňaš, alebo to robia niektorí. A jedine, čo môžem povedať, že pani prezidentka je akože... úplne normálny bežný človek, keby si ju stretol, tak ani nevie, že keby si nevedel, tak nevie, že je to prezidentka. Správa sa absolútne skromne a neupútava na seba vôbec žiadnu pozornosť, a to môže aj Zuzana potvrdiť, nie? Ty sa s ňou tiež stretla. My boli v posilke a prišla, bola úplne, že fakt, že klobúk dole, lebo od takého človeka očakávaš niekedy, že vie, že si udržuje takou jemnou aroganciou taký odstup, a práve, že ona vošla, prišla, odišla tak, že ani si nevedel, že tam bola. Čo to musí byť sila, keď je prezidentka, si cvičíš po silke, príde prezidentka, až dobrý deň, máte tu voľný stroj? Jasné, poďte zasvičiť. Môžeme sa striedať? To si s ňou cvičil niekde normálne verejne v posilovni? Nie, v našom gyme. Ako sme sa tak spoznávali. Zuzka, ako si získavate klientov, alebo vám už vlastne píšu asi, že skorej, že... Poviete, že nemáte čas, alebo ako to máte teraz, že s vyťažením? Väčšinou mám takých klientov, ktorých mám už aj vyše 10 rokov, fakt, takže... Fakt, že udržuješ takto dlhú dobu? Nechápem to, ale je to tak. Tak minule som tak nad tým rozmýšľala, že vlastne s niektorými som už vyše ako 15 rokov, a to som bola medzi tým na materskej 3 roky a vrátili sa potom ku mne, takže... Z matersku si necvičila, hej? Že bola som doma, lebo tento pán je od rána do večera preč, takže ja som bola doma, no. No a píšu ti ešte stále noví, že im ich posieláš niekde? Posúvaš, no tak ale... väčšinou oni píšu na tú našu stránku, alebo volajú Marošovi.
Máte spoločnú stránku, hej, kde? Áno, no, na náš e-mail, že, ale v princípe my, ak sme sa odsťahovali, to je 8 rokov, či koľko? 8. 8 rokov z NTCčka, tak my nám, musím poklepať fakt, že vďaka nám odišla s nami v podstate skoro celá klientela, čo sme mali, plus športovci. To znamená, že my sme sa vlastne v priebehu pol roka zaplnili, že na fulku, a my tak vlastne ideme. Sem tam sa niečo uvoľní, niekoho zobereš, ale viac menej máme také ustálené osadenstvo s minimálnymi akože zmenami, čo sme brutálne radi, že ľudia u nás zostávajú dlhoročne, že pokiaľ on dobrovoľne neodíde, tak, alebo ty ho nevyhodíš, alebo tak, tak neodchádzajú. A to za čo vyhadzuješ klienta väčšinou? A nie, že keby som sa... Že, ja, ale vyhodil si niekedy niekoho? To by aj mňa zaujímalo inak. Nie, nevyhodil som niekoho. Nie, nevyhodil som. My máme strašne rodinné fit, ako štúdio. My také, taká rodinka, že skončíš tréning, tak ja neviem, veľa si aj tak sadne na taký gaučík v slipkoch, vieš, dajú si kávičko. Proteín. A tak, a že, vieš, že taká, atmosféra, že tam je, áno, že taká rodinka, že tam nikto nemôže prísť cudzí, nikto, proste je to taká, že my chceme, my sme vždy tak túžili mať také svoje, že tam si a sa tam cítiš dobre. A že proste prídeš si oddychnúť, vieš, že sa nemusíš kontrolovať, vieš, že sa nemusíš nič, nikto ťa tam nebude proste fotiť, obzerať alebo rozmýšľať, že ti povieš to, čo sa tam povie, sa povie, nikto to nič nerieši a basta. Mm-hmm. To je jak tu. Vo Štvorici na Pambici. Tu je moja otázka, že či, respektíve, kedy bol ten zlom v živote, že chcete mať fitko alebo niečo takéto? My sme o tom asi tak dlho rozmýšľali, ale nie je to... Nebolo to proste pre nás ľahké, lebo však naše deti majú napríklad 12-ročný rozdiel medzi sebou, lebo sme mali 10 rokov prenajatý byt a nemali sme svoj, a tým pádom sme nemali prostriedky na to, aby sme si mohli niečo svoje otvoriť, a potom sme sa zoznámili s nejakými ľuďmi, tí nám ponúkli nejaký priestor. Ja som Marošovi síce povedala, že až čoho to pre Boha zariadíme, ale sa to, on je strašne šikovný a proste... Neviem, nejako to dotiahol tak, že to máme tak, ako to máme. Počúvate, máte krásny príbeh. No. Nie, lebo to bolo, vieš čo, my sme už dlho chceli. A stále sme, že nemáme na to peniaze, koľko máme, máme peťku na účte, kurva, za to sa to nič nedá. A čo za to urobíme? To je jedna lavička, no. A že čo s ním? Áno, veď a práve, potom, že to je drahé všetko. A potom že... bo nastala taká situácia, ja sa už nasral a hovorím, ale musíme niečo nájsť. A zo do okolnosti jeden z nami mi hovorí, že ja mám takýto priestor a chce, že toto stojí toľko. Že toto, a ja hovorím, že dobre. A ja vtedy som sa tak pozeral, hovorím si, kurva, musíme ísť do toho. A hovorím Zuze, Zuza, budeme mať svoje fitko. Nemáme peniaze, nájdeme peniaze. No a začalo sa to riešiť. A teraz ja som začal, teraz sme išli, teraz s rodičmi sme povedali, že chceme mať svoje vlastné fitko. Tak nám Zuzina mamina svokra niečo požičala, naši nám niečo požičali, potom sme pozerali, že máme stavebné, tak sme zo stavebného nejakú kašu zobrali, a potom som hovoril, že no dobre, tak máme aj dobrých klientov, tak kurva, že mohli by niečo zasponzorovať, že teda, že niečo by sme mohli vymyslieť. No a teraz išli sme, išiel som po jednotlivých tých mojich takých známych a tak a išiel som a áno, niečo vám, Maroš, dáme to, tak hovorím, že super, že a teraz ja som pomedzi to stále robil a teraz všetky peniaze, teraz oni začali prerábať, teraz sa to platilo, už to začalo nabrať reálne črty, to potom s Čechmi som sa dohodol a Češi hovoria, že my vám doniesem, hovorím, že dobre, že koľko stoja stroje, oni, že toľko, dobre, ale nemám teraz peniaze, že čo keď sme to urobili, že nám dáte tieto veci, čo chceme, a do pol roka vám to vyplatím. Že dám vám teraz 50% a do pol roka 50%. Oni, že jasné, nevidíme tom prekážku, váš dobrú ideu, mne sa nám sa to páči. A zrazu sme mali šťastie, že vrazu oni nám dali, zariadili a 50% len kešli a zvyšok zasa toto. A teraz sme to zarábali a potom som mal takého jedno veľmi dobrého kamaráta a hovorím, že čau, toto, že presne vám hovorím, že čo chceš? A hovorím, že mám s teho stredku, potrebujem niečo. A on, že a čo chceš? A hovorím, potrebujem love. A on, že kurva grco, ale na čo sú ti love? A hovorím, že idem zadovoľať fitko. A koľko potrebujem? Koľko mi dáš, toľko je super. A prečo by som ti mal dať? Hovorím, vieš prečo? Lebo niekedy som ťa trénoval, keď si bol ty ešte študent, dostal si sa niekde za super love a ja som... Nič od teba nechcel, akože ja som to, aj keby som teraz, nechcel by som to od neho, je to super chalan. Fakt, že, a on teba, OK, Grco, príď za mňa do roboty.
otvoril bank, dal mi kašu, to píši, tedy som hotový. Že čo? Akože do dnešného dňa som mu za to brutálne vďačný. Dal mi kašu. Aj všetkým, čo nám prispeli, akože klobúk dole. Zobral som love, doplatili sme zasa ďalšie veci a vlastne sme otvorili fitko. Bavíme sa o akom roku, keď ste začínali? To je 8 rokov dozadu. Čiže 2011, 12, tak nejako, plus, minus, 11. Ale počúvaj, toto je geniálne, lebo väčšina ľudí chodí na stredko. Dobrý deň, mám tu pre vás obchodnú príležitosť. To je prezentácia. Daj kašu, potrebujem hovoriť. Maroš, nie. Na rovinu. Daj kašu. A stojí to. Keď je to také náročné, aj tá cesta, že je taká dlhá a ťažká, tak si to potom človek viacej váži. Že... Áno, vedie to super, my sa brutálne tiež, my sme tam mali potom na začiatku, keď sme boli takí nabudení. My sme tam mali toľko žúriek, pre deti sme robili Halloween, zostreli sme sa jak rakety a takéto veci. My sme boli vo fitku 9 hodín denne. Ty vole, to bolo strašné, to my sme masky robili, no strašne, už sme potom jasná vie, že človek potom robil strašne veľa, už nebolo čas organizovať takéto veci. Akurát sme si to uvedomili, že to je škoda, že sa musíme k tomu vrátiť, lebo to boli s klientami brutálne žúrky, že super bolo. A Zuzka, keď išiel do televízie, prepáč, Maroš, tak si ho podporovala v tom, že úplne od začiatku? Áno, veď ako by som s tým potom mohla žiť, keby mi povedal, že vidíš a mohol som to ja robiť a robil by som to lepšie a ty si mi to nedovolila. A boli tam viacerí vo výbere, keď ťa brali? Áno, bol na castingu. Boli. Bol casting? Hej, kto, to bol normálne. To dáva väčší flex. Sorry, Elena, aby sme to spojili, že kto bol ten, kto ťa tam ako keby posunul, alebo niekto... Mne volala jedna pani. Prezidentka. Nie, ktorá sa volá, že Tereza Libovičová. Ona mala na starosti castingy a mi zavolala, že... Ona si ho niekde vyhľadala, proste, že je dobrý tréner. Áno. Tak referencie. Hej, áno. Ale bol už prebiehala niekde, bola, že ľudia sa tam hlásili. Vieš, ja som to nie, tým, že ja nesledujem vôbec žiadne tieto dookola hlúposti, tak ja nejdem sledovať, že Markizo robí nejaký casting, lebo to nebol môj cieľ, žiaden. A ona volá, že robíme casting na extrémne premeny. Teraz je, že kurva, že čo, extrémne premeny, že... Hovorím, ale to je s tlstými, nie? A ja hovorím, že kokšu, ale ja v tom čase, keď som robil so športovcem, hovorím, že ale ja nemám, ja som v živote nevenoval obezným ľuďom, že ja nemám k tomu nejaký asi vzťah a ešte aj trošku aj nadávam, ja som taký iný, no nevie. Ona, že nie, musíš prísť. Hovorím, dobre, ty kokšu, tak som hovorím, že kedy je prvé kolo, ona, že tedy je, tak som prišiel. A ešte ja som mal vtedy, sme mali takú akadémiu v Trnave, tenisovú, tak hovorím, že dobre, že o 12. som tam, ale o 3. musí byť v Trnave, to znamená, že poďme, že rýchle, cvak, ja odchádzam, letím, poďme, rýchle, čo treba. Odišiel som, nie? Po neviem, 2-3 mesiacoch mi volajú, že postúpili ste do finále. A ja hovorím, že do finále? Jak to je nejaká hra? Čo tam je za firma? Teletextová hra. A ja hovorím, a kto je vo finále? Že ďalší 4 tréneri. Tak ja, a vtedy táto Tereza mi volá a ja hovorím, neviem, a vlastne tu sa môže asi aj nadávať. Môže, a ja hovorím, že kurva, tak keď už idem teraz do finále, tak to musím vyhrať. Takto som jej to povedal. A ona, že... A ja hovorím, nie, tak ja som teraz športovec, kurva, nejdem už teraz sa zúčastniť, tak na to sa môžem vysrať. To tam radšej nejdem, alebo idem vyhrať. No a išiel som tam a ona sa vtedy za mňa postavila, že aby ma vybrali, lebo boli hlasy aj proti. A ja som sa asi po vyše roku dozvedel vlastne, akí ďalší tréneri tam boli, lebo ja som to ani neriešil, ako sa potešil. A ja sa vždy držím toho oného, že na čo si budem všímať dookola, kto ako trénuje a čo je im to v podstate ukradnuté. Rob si svoju robotu najlepšie a ostatní ti môžu, vieš. A pamätáš si na toho prvého človeka, ktorého si dostal a ten pocit, keď schudol, že vieš, tá motivácia, že akože yes. Ten prvý rok ja som sa fakt, že hľadal. Mhm. To bol taký, také vec, Zuzana vie, ja som s ňou riešil doma problémy, že počúvam tento toho, že ja neviem, že čo s ním. Pomáhaš mu v tom? Áno. Na ten prvý rok som bola iba tak, že doma mi o tom rozprával a sme sa tak o tom nejak bavili a sám nevedel, že, lebo v podstate jemu nikto nedal nejakú schému, že ako treba postupovať, aby tí ľudia treba schudli toľko a toľko, ako budú reagovať, lebo je to, akože sú to tiež ľudia, ale tie reakcie sú trochu iné ako u tých vrcholových športovcov niekedy. A musel s nimi riešiť proste aj iné veci, na ktoré nebol zvyknutý, ale myslím si, a potom už tie druhú, tretiu, to už som aj trénovala niektorých ľudí, takže... Normálne ti volajú tí klienti aj po večeroch, že čauko Maroš, nejde mi to, že otravujú ťa často? No my sme, áno, tak sme četovali, vieš, a potom keď bolo vážne, tak som musel zavolať, hej? Že ja radšej zavolám, ako si budem vypisovať, lebo to je...
rýchlejšie vyrieším, keď zavolám, ako keď budem písať si, nie, jak on je. Ale ten prvá séria bola ťažká. A prvé najviac, čo schudol, že Jano Hodoň z tej prvej série, tak to bol akože radosť, to fakt človek, či chceš, či nechceš, keď len trošku máš akože jemný kúsok empatie, tak ti idú slzy do očí, lebo je to akože veľká, veľká vec, hej. A hlavne ty, keď sa spoznáš tou rodinou, čo tam je, ten celý rok a s nimi sa stretávaš a teraz vidíš tie problémy tej rodiny a všetky tieto veci, tak ty vlastne sa staneš ako keby tým členom tej rodiny. Jasná vec, že nie všetci ti idú úplne po masle, hej, že niektorí sú ti aj trošku, že máš výhrady, že vidíš, že odrbáva, ja keď vidím, že niekto odrbáva, ja som z toho akože vytočený a potom sa musím strašne kontrolovať, aby som nebol taký, aký by som chcel byť a je to ťažké, ale zase na druhej strane ťa to naučí veľa vecí. Tá prvú som sa prekúsal, to bolo ťažké. Aj potom tie gala večery, to bol masaker, vlastne ty si musel spomenúť za celý rok, že čo sa udialo. Sice som mal uško, vždy režisér mi povedal, ale my sme si len na začiatku, ja som vlastne improvizoval v tom, ako on mi povedal niečo, že nezabudni spomenúť strýka Jozefa. A teraz ty si, že strýko Jozef, teraz si rozprával a teraz rozmýšľaš. A to my nevidíme v telke. A teraz, ja teraz hľadať ako, že on veci urob pauzu. Dobre, ale tam teraz vieš, ja som nebol zvyknutý na tých ľudí, čo sú tam ten... Diváci. Áno. A teraz tam bolo aj 60 ľudí, vieš. Predu bola rodina, čakali. Teraz tí ľudia pozerajú a teraz ja, kokos poja, čo sa nepojde, kokos mapy v tom sáku, že pocítiš, jak ti cez vytečie pod, nie? Že ty kokos, že... A že strýko Jozef. A ty, to je čo mal to auto žlté. A koľvek, strýko Jozef iný. A vieš, ale to je masaker, lebo ty zaujímavé, že on ti povie a teraz ty lovíš hlave a teraz vieš, že si sa chcel ho niečo opýtať a teraz ako ho vykresliť pred tými ľuďmi, lebo tí ľudia ti tlieskajú, aj keď oni boli na povel, hej, niekedy. Ale to som nechcel, ja som nechcel, aby boli na povel. Ja som chcel, aby si ich tým príbehom ty zaujal a oni samovolne začnú tlieskať. A teraz ty rozprávaš a teraz lovíš hlave, teraz on ti niečo do uška hovorí, teraz ty sleduješ jeho, sleduješ divákov, sleduješ rodinu a ja som sa potom už naučil také, že keď som nevedel, tak som si vystriel niekoho z rodiny a povie, no povedz ty, ako ty. A tedy mi teraz som si rýchle myšlienky upratal a hovorím, že ďakujem ti, no takže a pokračoval som, vieš, takže ty si musíš mať nejaké skratky, ako sa improvizovať. Tak teraz budeme presne vedieť tieto hacky. To je presne, že tým, že Maroš není, alebo teda nebol dneska, už podľa mňa je, nie som. Že moderátor, typický moderátor, tak jeho hodili do vody, vieš, a že plávaj. Lebo ten režisér je nastavený, že tam má nejakého moderátora, ktorý sa z toho vykrúti, keď mu dáva do ucha, že toto. Ale mne sa páčilo práve to, že si nebol moderátor a napriek tomu môj pocit bol ten, že ja som tomu veril a podľa mňa aj tí ľudia tomu verili, aj to vedenie tej telky, alebo kto o tom rozhoduje, pretože keby to tak nebolo, tak už by dali niekoho iného. Asi áno. A to je presne najlepší moderátor je ten, ktorému ten jednoducho to veríš. A či je to správy, alebo hocičo. A toto je presne o tom, že je to také autentické, ľudské a nikto neočakáva. Ani my sme DJ-i, chalani robia iné úplne veci. My tiež nie sme moderátori. Nelegálne. My sa jednoducho bavíme. Ale vieš čo, ale možno je to preto, že keď dávaš do toho srdce, tak ja nie som, ani sa nepokladám za moderátora, aj keď ma volali na nejaké akcie, hovorím, že prebože, ja nie som moderátor, že si odpadli, že čo tam budem ja rozprávať. A na začiatku bol režisér, ktorý mi napísal, že noty, že skús toto, keď som si to čítal, hovorím, čo ti jebe, to sa nenaučí. Ja neviem takto reagovať, lebo ja som človek, ktorý reaguje srdcom, že keď ja vidím, že niekto tak zareaguje, tak ja na to chytím sa a rozprávam a hlavne ty si to s tým rok zažil a on schudol, či schudol 50, 60, 80, 100 kg, to je jedno, ale tým ľuďom ho chceš predviesť, akože on urobil mega výkon, jak vrcholový športovec a tým ho chceš ho predať, že pozor ľudia, ale on je fakt vážny borec, lebo on, ja neviem, mal mesiac sráčku, potom mal to, potom hento, aj napriek tomu dokázal schudnúť a trénovať a to sú veci, jak ten Jano Hodon, že mal rúžu, mal dodrbanú nohu a našiel si riešenie, že si lahol pod pytel a boxoval do pytla, hýbal s tým pytlom, hej, lebo nemohol stáť na tej nohe. Čiže vždy našiel riešenie, ako spáľovať tie kalórie za každej situácie a to sú, akože to je veľká úcta k takému človeku, lebo
to chytil správne a ozaj sa posunul dopredu. A to je bola, či bola prvá, druhá, tretia séria, že každé o niečo lepšia, že sa tam niečo vylepší, sa nám podarí a to je super, lebo tí ľudia nikdy nevedia, že čo tá ďalšia séria prinesie. Ani ja neviem. Ja mám ešte na Zuzku, že som zachytil niekde také vyjadrenie, že vy ako rodina, že už že na Maroša nestíhate jeho tempo pri cvičení, takže je to naozaj pravda, že musíte ho krotiť? Ale čo ja viem. Či je to v poriadku? Ale tak on to preháňa stále. Práve, že on potrebuje takú brzdu, aby stále bol zdravý a živý. Podľa mňa, ako niekedy mi to je trápne, ale... Ako sa dá dostať na tú Wikipédiu? To si si sám vyplňoval? Či to niekto... Čo si odpadol? Ale ja som ešte stále hlavou v tej Wikipédii dopytle, že ak sa to dá dostať. A to ani ja nechám. Ja som to skúšal trikrát. Ani neviem, kto to robí. Nejaký fanušik, no? Wikipédiu píše ktokoľvek. Dobre, že ty si môj fanušik, čo si? A ty o mne napíšeš, máš so mnou nejakú skúsenosť a napíšeš o mne, že som bol tam a tam a to sa nejako potom... Ja som to skúšal trikrát na jednu firmu, lebo robí marketing, hej, firma, a nešlo mi to, ty kokso, a ty ja neviem, jak sa tam dostala. Ani ja neviem, to, čo si, ako by som to vedel, to, ja som cez tieto veci do Zuzana môže povedať, že mega neporiadny. Ja dokážem veľa iných vecí, ale v tomto, to keby som si ja mal spisovať, ja, mne, už keď som v knižke dával, že životopis, už to som nevedel, že kde nájdem fotky, stále vykáre, že ale nenáme fotky, hovorí, že ty kokuzek, kde ja mám fotky, čo ja viem, kde ja mám fotky, vieš, hovorím ešte tej, hovorím, že ale neblázni, veď v tom čase neboli fotky, veď telefón nebol. Veď boli čierno-biele fotografie a keď si sa zachoval, že rodičia ich zachovali, tak som ich mal, ale ináč nie. Maroš, a ty keď točíte tie extrémne premeny v priebehu roka, vy naraz točíte s viacerými tými súťažiacimi alebo iba s jedným a ak s viacerými, takže koľko z nich to vzdá počas toho roka? Či sú aj takí? Vybere sa 12 ľudí, nedá sa s jedným, lebo to by trvalo 12 rokov, nie? To, a ty dober, že máme 3 série a už 36 rokov už by som tu sedel, 72 ročný, taký dodrvaný. A že kde sa to zdalo? Ale nie, točí sa 12 ľuďmi naraz, nikto to nevzdal, iba toho, čo si vyhodil. Vraj v Amerike sa točí s niekoľkými naraz, súčasne, neviem, s 20, možno 30, možno 40 ľuďmi a kto to takto nahrádzajú, vieš? Ja neviem, či je to pravda, či to je blúd, či to je len nejaká ona, ale my vybereme 12 a 12 sa snaží. Ja všetko robím preto, aby 12 ľudí skončilo. Zatiaľ ani jeden rok sa mi nepodarilo, vždy som niekoho vyhodil. A vždy len jedného a ja všetko preto robím, aby 12, ja som si dal vtedy raz cieľ, že kurva, tak keď Chris Pavel vyhodil niekto, ja nechcem nikoho vyhodiť, ja chcem so všetkými skončiť. A potom zistíš, že skončiť s 12 je síce super v tom danom momente, ale keď sa ti o rok ozvu z tých 12, 6, že hej, že čaukov, že my sme tu, že a vidíš ich rovnakých, to je radosť. Lebo vieš ho vyforsírovať, že makáš a šlapeš mu na krk a on za rok sa dostane do formy. Ale keď o rok je vo forme a ďalší rok je vo forme, tak ako Jano Hodoň, už je z prvej série sú 4 roky a on stále sa hýbe v tej istej váhe, tak to je macher a on sám povedal, že to je mega ťažké. A udržuješ teda vzťah s tými ľuďmi aj po tej show? A nie so všetkými. Tí, čo chcú, tí ti zavolajú a tým rád poradím. A tí, čo nechcú, tak ani tí ti ani nezodvihnú telefón. Máte toho strašne veľa, teda počúvam. A ja mám takú otázku, Zuzka, že či stíhate cestovať a či radi cestujete? Necestujeme vôbec. Čo viac dodať? Nie, ja akože Maroš cestoval veľa s tými tenistami, čo akože to si fakt nacestoval. Raz dokonca zobral aj nášho Kuba, aj keď trénoval Filipa Šeba, tak ho raz zobral so sebou, raz zobral ho do Ameriky, keď bol na US Open. Ale inak necestujeme vôbec, nemáme na to prachy. Ináč je to paradox, ale fakt, že my máme len jednu dovolenku ročne. A ešte raz, boli sme aj áno. Kilimandžare. Na Kilimandžare sme boli. Ale to sme dostali dáček od našich klientov. A tak tam sa ide ešte za 7 dní hore však. 7 dní sa ide, no, hore sa išlo. 4 dní a 2 dní dole. Ale tam musíte byť v nejakom tábore, lebo tam je veľmi výškový. Hey. Prečo iba 2 dní dole a 7 dní hore? Lebo ty ideš pomaly hore kvôli tej nadmorskej výške. Ty už keď ideš potom dole, tak už ti nie je zle. Už si v pohode. Už môžeš masniť. A vám bolo zle, či nie? Hej. Hej, na také výkony? Trénovali ste predtým, aby ste to vydržali? Akože trénovali sme tak, že sme chodili na turistiku tu. Mm-hmm. Takže iba aby sme, my sme vôbec netušili, čo to bude obnášať. Ale hlavne tu ako turista, nie ako športovec, tak ako ideš na turistiku?
Tabula planaj 2 hodiny. Kurva, musíme dať za hodinu. A tam ti príde Kilimandžáro 40 km 4 dní, tak nejdeš 2 dní. Musíme dať za 2. A tam ideš takto, že... Musíš ísť pomaly. Pomaličky ideš. Oni ťa nepustia oni rýchlo, no. Stále ťa, pole. Hovorím, dobre, pole, neurané, frajer, kľúč. A ideš a toto. Keď ste boli v tej Afrike, tak tí Afričania, oni sú celkovo takí pohyblivejší, čo oni aj tie lítka majú vyššie posadené, že keď to porovnáte s Európou ako pohyb a Afrika ako pohyb, že vidíte niekde priestor na zlepšenie tej Európy ako takej v pohyblivosti, zdravia, kondícii? Ja si osobne myslím, že náš národ ešte pokiaľ toto nebolo takto doondiané celé tou technikou, tak my sme mali podľa mňa celku zdravý národ. Veľa športovalo. Teraz sa to s tými počítačmi aj... Vieš, v Afrike ten rozdiel. Na to sa posať. Keď sme sa, na to sme sa smiali. Nie, tam vidíš toho Masaja, on beží s telefónom, nie? Niekde pasie v prdeli ovce, alebo čo kraví. Zrazu zbadá, že baterka mu na telefóne končí, masti do dediny, kde máš, že nie, tak chcem povedať, že trafostanica, ale nejaká taká vecička. Áno. Tam máš trilión zastrčiek. Zaplatíš, on si zapne telefón a vonku sedí a fajči, pokiaľ sa mu nabije telefón. Keď sa mu dobije, zobere a beží za svojim voľným ovciam. A toto robí stále a potom raz, ktorý sme videli, pamätáš, na tom strome zdal a on hľadal signál, že kde je a my sa toho sprievodcu pýtame, počúvajte, že na čo im je telefón, ide tam, on, že oni si hlásia ohľadom stáda, kto, čo, ako, že oni sa o chujovinách bavia, že blbosti maximálne, on to niečo povedal. No, ja si skôr myslím, že to je preto, že oni všade chodia pešo, všade bežia, žijú v prírode a keby mali robiť toľko, koľko my, tak by to podľa mňa nedali. Oni no sú podľa jasné. Mňa oveľa lenivejší ako my. No to čo bude s touto generáciou podľa vás, keď takto pôjde ďalej to počítať? Je, čo, je sa čo je najväčší problém ľudského tela? Krčná chrbtica, kríže alebo... Tam je podľa mňa, to je všetko, vieš, sedíš, tak ti odchádzajú spodný chrbát, odchádzajú ti tieto bedrové veci, všetko, čo s tým súvisí ohľadom pánvy. Podľa ti odchádza krčná chrbtica, lebo stále sedíš takto, nie, tu to máš, tu, alebo sedíš takto, hej, na lavor, že vieš, a tým pádom likviduješ sám svoje telo a potom sa postavíš a tým, že oni ani nemajú tú telesnú výchovu takú vedenú, tak tie deti sa hýbu ako katastrofálne. To povieš chlapcovi, že behom mi doniesť vodu a keď sa rozmene, tak raz začne radšej krevať. Vieš, radšej choď chôdzov. Sa bojíš, aby sa nepotkolo svoje vlastné nohy a niečo sa mu nestalo. A to, keď sa s tým nezačne robiť nič, tak to je len otázka času, keď sa to všetko skúri. 8 z 10 ľudí, že má problém so spodným chrbtom, to je možné. Extrémna štatistika, nie? Venujete sa aj ľuďom napríklad ako som ja, že napríklad moja ruka je ako, ja neviem, tyčka z roxoru, hej, alebo nohy, že keď mám napríklad rýchly metabolizmus, čo má možno veľa ľudí, že ako začať, aby som čo najrychlejšie nabral. Ty chceš nabrať, Rudo. Ty chceš do klubu. Injekčná striekačka. Tak to som chcel presne povedať, že tak to si vytvor zadnú stenu na chladničke. Nie. Máme aj takých ľudí, akože radíme aj takým ľuďom. Tam je všetko je to založené na tej strave. Len ty, keď si takto extrémne chudý, to znamená, že tvoje telo, ak brutálne spaluje, tak tým znamená, že ty potrebuješ prijať trošku viacej. Ale teraz relatívne, že ty nemôžeš zjesť hocičo, len aby si mal viacej. Ale musíš už cieľene, že tie cukry, tuky, bielkoviny máš nejako rozumnom pomere a do toho cvičiť špecializovaný tréning, ktorý ti pomôže nabrať tú svalovú hmotu, alebo aby si nemal ramienka jak oné, jak skokan do flaše. Tak tým pádom, vieš. Viem. Ale to je on. A väčšinou je najlepšie sa stretnúť, ja neviem, v extrémnych premenách robí Mišo Paleník, ktorý má ten software na stravu, dá si stretnutie, on ti poradí v strave, ako ty ješ. A to možno niekedy stačí len jemné také detailíky poupravovať a cvičiť s vlastnou váhou. A tie svaly sa ti vykreslia cecky, ramena trošku urobíš, vieš, a bude ti vidno aj predlaktie, vieš. Nebude taký roxor, Rudo. Ale dúfam, si počúval, nielen prikyvoval. Hej, veď, máš číslo na toho chlapika? Hej. Maroš, my sme návši kamaráti, a on sa 5. rok pýta, ako cvičiť, a hovorí, Rudo, musíš upraviť trochu stravu, ja nedá tam nejaké ryby. Veď, ale jem tresku, veď, čo vy stále hovoríš? Vieš, potom mu povieš, že musíš aj dať nejaké mliečne výrobky, veď, ale kúpil som si teraz taký oštiepok, však čo, vieš, a toto stále dookola, potom... A pozerám ešte videá na YouTube. A potom povieš, ako cvičiť. Ale aj cvičiť treba. A je to naozaj tak, že, lebo o tej strave je veľa tých všelijakých debát a toho všetkého,
Ale vy to robíte tiež aj v tých extrémnych tak, že vlastne tí cvičenci si to jedlo musia teda nejako chystať, pripravať a vážiť. A je to naozaj, že asi najlepšia cesta, že mať to jedlo navážené? Ja osobne si myslím, že na začiatku u takto mega obezného človeka je lepšie, keď si váži, lebo dostane do hlavy trošku tie pomery tých jedál. Mm-hmm. Keď mu povie, že ja som v knihe dával pomer, že dlaň, hrst, palec a tak, ale jemu keď povie, že daj si denne 6 dlaní mesa, hej, tak on ti povie, že moja dlaň, nepovie, že toto, on ti zoberie, moja dlaň je toto. Vieš, a tri razu povieš, že som si dal len 6 dlaní mesa a jednu hrst ríže. A zrazu on povie, že jedna hrst je takto, rozumieš, a on dá hrst dá takto, vieš, a zrazu tam má, že 1000 kalórií, ty kokos, že ríže, a potom tam našupe, že týchto falátov, ty vole, ďalších 10, a ty zrazu zistíš, že on zožral 8000 kalórií. A on má zjesť 2000, hej? Ale to zrazu 6 dlaní. Ale to je presne to, že on keď si to váži, a on vie, že koľko, lebo sa mu to urobí na začiatku, koľko všetkého zjedol. A on zrazu zistí, vďaka tomu, že si to váži, že aha, tak toto je ozaj len 60 gramov, toto není 150 gramov, a toto je 20 gramov, a tento kopček ríže je toľko, a špagety 100 gramov je takto, keď dáš. On sa to učí, aby to dostal, že toto ti stačí, ty nepotrebuješ viacej. A jasná vec, tí, čo to pochopia, tak sa začínajú, lebo človek, ja ti garantujem, že keby sme sa takto mesiac si budeme vážiť spolu, a ty budeš vedieť a povieš, že no, práve, tak toto už viem. V priebehu týždňa si sadneme a povieme, no dobre, keď to vieš, tak odober na misku 100 gramov ríže. A ty na 1000% dober 120, 120, 150. A to je presne, lebo človek má tendenciu si vždy pomaličky pridávať. A títo mega obezní ľudia, alebo tí, čo trpia obezitou, je lepšie, keď sú striktní, lebo je to pre nich tisíckrát také disciplína. Také disciplína. Áno. A oni sa musia naučiť tej disciplíne, lebo oni sú leniví. Taká už jedna z predposledných otázok na vás. Keby ste mali dať nejaký odkaz, teda dajme tomu, že spoločnosti slovenskej, aký by to bol v nejakých 3-4 vetách? Aj ty, Zuzka, aj ty, Maroš. Myslím si, že by mal byť väčší dôraz už od začiatku, od tých rodičov, aby to vychádzalo, aby tie deti od začiatku sa hýbali, pretože my ako deti si pamätám, sme veľa behali po vonku same. Dnes som sa akurát s dcerou o tom hádala, lebo musela aj so mnou behať. A ja hovorím, Dori, ale ty nemôžeš ísť sama na dvor, lebo proste je taká doba, že sa to nedá, nemáš tu kamarátov. My sme vyrastali úplne inak. Ja si pamätám na telesnú výchovu, tá bola akože pre mňa topka. Učila ma síce moja mama, ale dala mi také základy, že ja som tú telesnú milovala. A tie deti, viem, že teraz tá telesná na tých školách, ja nechcem nikomu nič hovoriť, viem, že teraz učiť je ťažké, ale proste tie deti sa len hrajú. Oni nechcú nič robiť. Tí učitelia ich tak naučili, že proste nič sa tam neučí. Žiadna tá motorika, žiadna obratnosť, alebo väčšinou, čo ja mám také skúsenosti, aj som učila chvíľu a proste bolo to o ničom, mňa to nebavilo, lebo som tú predstavu mala úplne inú, tak myslím si, že keby od malička sa to nejak vštepovalo do tých detí a tam je podľa mňa ten začiatok toho úspechu. Koľko telesnej výchovy by malo byť týždenne v škole? Ako my sme mali napríklad 3-krát, ale to bola fakt, že telesná. Že bola topka a ja som akože, fakt to bolo super. Viem, že teraz tie krúžky sa musia platiť všetky, hej, že je to náročné a že keď tí rodičia to chcú platiť, tak sa tým deťom potom nemajú kedy venovať, lebo musia zarábať tie peniaze. Čiže keby sa to tam nejak upravilo, aby aj tí rodičia mohli tráviť ten čas s deťmi pri tej športovej aktivite trebárs, nie len cez víkend, hej, veď ja neviem. Myslím si, že keby sa to nejak vymyslelo, aby tie športové aktivity mohli byť viac v tom živote tých mladých ľudí, aby si na to zvykli. Aby to brali ako súčasť svojho života. Že nie je to niečo, navyše, pričom sa trápia, áno. Ale je to proste aby to bola zábava, aby to brali tak pozitívne, nie negatívne. A ja súhlasím so Zuzanou, že 3-krát telesná výchova je ideálna, lebo keď to premietnem tak, že keď chcete sa niekde posunúť, tak 1-krát do týždňa niečo robiť, je nič. Dvakrát je tak, sa hovorí, že by si mal udržovať a 3-krát už robíš nejaké zlepšenia. To znamená, že 3-krát telesná výchova, keď
máš dobre to metodicky naplánuješ do toho celého roka, do tých jednotlivých ročníkov, tak tie deti, tak ako my sme sa učili atletiku, volejbal, gymnastiku, proste sme sa každému niečo, a vždy sa niečo nové naučil, raz bola stojka, raz toto, ja neviem, premed bokom, premed dopredu, proste bolo tam vždy, kde sa posúvať a cvičili všetci. Nerobili sa výnimky, že ti cvičíš, že ti máš nadvahu, nemáš, proste cvičíte všetci a neboli to ospravedlnenia. Čiže ja osobne si myslím, že nás prioritne, alebo náš štát by mal zaujímať vzdelávací systém pod, ako z telesnej stránky hlavne našich detí, lebo deti sú naša budúcnosť. Dospelí, ako je to, teraz možno keď poviem, že na dospelých kašlem, je to možno tvrdé, ale dospelí je rozumovo uvedomelý a vie, že musí niečo robiť, lebo ináč bude naberať, ináč bude mať cholesterol a ináč mu prasne potom cverna pri strese, kdežto dieťa vedie rodič a vychováva ho škola. To znamená, že tieto dve inštitúcie sú najdôležitejšie vo výchove a vzdelávaní dieťaťa. A keď s tým sa nič neurobí, tak my pôjdeme pomaličky, ale isto presne opačne, ako chceme, aby sme išli. No a pôjde pán Mikas do tých premien. Do tých premien. Ja som aj tedy povedal, že čo z toho vzniklo, také zasa bulvár urobil zbytočné halo o ničom, ale tak nemajú sa čo chytiť a chytajú sa aj onej slamky. A ja som len povedal, že ja budem veľmi rád, ak on je ozaj zdravý a všetko je v pohode, že takému človeku môžem pomôcť, lebo z toho, čo vidí človek mu pred menom za menom, asi má Filipa a rozumie tomu, čo úplne robí. To znamená, že klobučík dole. A keby sa mi podarilo takémuto človeku, nemusí ísť do extrémy, to je hlúposť, ja by som na jeho mieste tiež nešiel, hej. Ale súkromnú vlastnú premenu urobiť, tak ja si myslím, že by ukázal aj celému Slovensku, že sa to dá, že len treba chcieť a treba to robiť s rozumom a mať z toho pritom zábavu a radosť. A keď on sa rozhodne, ja som pripravený a ja by som bol šťastný, keby po roku sa ukázal v telke, aby bol zviera gapa a rozmer nabuchaný. A to by bolo brutálne, hej? To by bolo brutálne. Bol by veľkým vzorom, lebo ho každý pozná teraz. Presne tak. A bol by vzor. A nemáte rozhodnutia ľahké, bohužiaľ. Všetci nadávajú, ale my to tiež sme pozatváraní a nadávame, že ja viem, pedikérka je otvorená a tréner je zatvorený. A pritom takisto je tam práca s ľuďmi ešte v bližšem, ja nie sme v takom kontakte. Takže čo ti poviem? No? Ja vám chcem strašne poďakovať za mojich nádherných 50 minút mojho života, že som spoznal skvelých ľudí a ďakujeme, že ste prijali pozvanie na takýto podcast. Bolo to klobúk dole, fantastické. My ďakujeme. Vy nerobíte len extrémne premeny, ale extrémne podcasty. Určite. Fakt, ďakujem. Ďakujeme ešte raz, skvelí ľudia. Ďakujeme. Vo Štvorici na Pambici.